Cez noc nasnežilo kopec snehu. Máme perfektné prázdninové počasie. Miau, miau. Murko, pozri! Nákladné auto so snežným pluhom. Snežný pluh slúži na odhrňanie snehu z cesty. Teraz je ho tam toľko, že by sme ani nevyparkovali. Miau. Hotovo! Miau. Odhrnuté. Miau, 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 miau. Cesta je konečne voľná, Murko. Môžeme vyraziť na výlet do hôr. Tešíš sa, Murko? Posýpacie auto. Vďaka týmto malým kamienkom sa cesta nebude šmýkať. Jupi, ide sa na výlet do hôr. Miau. Pozri, už vidím hory. Aj lanovku. Odvezieme sa na nej, dobre? No toto. Vidíš tam ten sneh? No tak cez takúto zasneženú cestu neprejdeme. Pozri, Murko, to je snehová fréza. Tá iba netlačí sneh pred sebou. Vtiahne ho do seba ako vysávač. A potom ho cez ten vysoký komín vyfúkne ďaleko do poľa. Šikovná vecička, však? Inak existujú aj malé snehové frézy na domáce použitie. To by sa ti určite páčilo. Paráda, môžeme vyraziť. Jupi! Vidíš ten vrtuľník, Murko? Dúfam, že sa nikomu nič nestalo. Miau, miau. Vyzerá to na záchranársky vrtuľník. Má na sebe kríž. Pozri, Murko, policajné auto. To vyzerá na haváriu. Je to havária? Sem letel ten vrtuľník. Musí odviezť zraneného do nemocnice. Je tu aj sanitka. Odváža ho vrtuľník. Je rýchlejší ako sanitka. Snáď to dobre dopadne. A sme tu. Miau, miau, miau. Vidím, že náš hotel je na odpratávanie snehu výborne pripravený. Miau. Áno, Murko, to je tá malá snehová fréza, ktorú som ti spomínala. Nie, nepotrebuješ vodičský preukaz, táto sa len tlačí. Fréza, nie formula. Murko, poď. Nastupujeme do lanovky. Odvezie nás na kopec. No poď. Je zaujímavé, že sa vezieme hore a pritom lanovka nejde po ceste. Naša kabínka visí na lane. Páči sa mi to. Aj tebe, Murko? Vidíš ten veľký stroj na pásoch? Vpredu má radlicu a vzadu príves na zarovnanie snehu. To je ratrak. Upravuje sneh na zjazdovkách, aby sa po nich pekne lyžovalo a sánkovalo. Snežné skútre. Prevezieme sa? Vpredu majú lyžu a vzadu pásy. Perfektné na sneh. Korčuľovať sa už nestihneme, Murko. Teraz je na ľade roľba. Slúži na údržbu ľadu, aby sa na ňom dobre korčuľovalo. Obrúsi ľad, umie ho a na konci bude hladký a lesklý. Veru tak? Murko,
tvoj obľúbený snežný pluh odhrňa parkovisko. Pozri! Ešte trochu snehu a parkovisko bude odhrnuté. A môžeme ísť k nášmu autu. Pred odchodom musíme pozmetať z auta sneh a doliať do ostrekovačov nemrznúcu zmes. Miau, miau. Dovidenia, hory! Bolo nám tu krásne! Ďalšia snežná fréza. V horách treba cesty čistiť každý deň. Uvidíme, ako to bude vyzerať u nás doma. Pozri, Múrko, tento kamión má na kolesách snehové reťaze. Pomáhajú autám jazdiť po šmykľavých cestách, hlavne v horách. Aj my si musíme dávať pozor na šmykľavú cestu. Tieto značky znamenajú nebezpečenstvo šmyku a pozor sneh alebo poľadovica. Pozri, nákladné auto vyváža sneh von z mesta. Poriadne tu nasnežilo. Aj tu je kopec snehu. Tento pásový dopravník ho práve presúva na nákladné auto. Wow! Aj toto nákladné auto plné snehu odchádza. Takže sa dostaneme domov. Už odišiel aj posledný pluh. Máme šťastie, naša ulica je vyčistená. A sme doma. Jedna malá snežná fréza ako darček pre Múrka.